Keď ho v srdci mám ja tam, dnu celá rozkvitám, to on mi kvitne v cievach. Tak páči sa mi na ňom ešte to, že je skromný a vyplýva to tak veľmi jasne z jednej jeho odpovede. Urobil som to preto, lebo mi prekáža, keď to ostatní takto robia. Potom ale trochu vydesil ten tón článkov po mojom vyjadrení, ktorý zo mňa robil morálneho človeka. Veď sám robím veľa vecí, ktoré by sa iným ľuďom mohli zdať nemorálne. No toto je konkrétna vec, pri ktorej vnímam, že niekto kradne zo spoločného. Niekto robí a platí dane a niekto iný ich berie. Tak môžeme určite dať za vzor a chceme oceniť osobnosť, prácu a aj tento konkrétny čin pána Trubana, ktorý si jednoducho povedal, že dosť. Nemôže to byť tak, že zo spoločného, ktoré je určené na to, aby všetkým nám bolo dobre, niekto berie a namiesto toho, aby za to bol potrestaný, tak ešte on by mal rozkvitať a mal by sa mu dobre dariť. Občania Slovenskej republiky si považujú za česť vyjadriť vďaku Michalovi Trubanovi, ktorý prejavil mimoriadnu občiansku statočnosť pri boji s korupciou. Hnutie obyčajných ľudí a nezávislých osobností sa pridáva občianskému hlasu a oceňuje príkladný postoj tohto odvážneho muža udelením radu Ďurka Langsfelda. To, čo mňa veľmi na tom potešilo, že to nie je iba niečo, čo ja som strašne presadzoval a všetci vo firme mi hovorili, že robíme blbosť, ale práve naopak, že ja som už iba ten, ktorý stavia na tých základoch tej morálnosti tých všetkých ľudí, ktorí tam sú vo firme a zároveň si nemyslím, že si ju zaslúžim tú cenu až tak, ako si ju zaslúžili tí ľudia predo mnou a to bola jeden z dôvodov, prečo som bol ochotný tú cenu prijať, keď som videl, akí ľudia ju prijali predtým a práve preto, že mne z toho v zásade nič nehrozilo, ja som mal naozaj veľmi dobré a vôbec to nebolo o tom, že ja by som stal pred nejakým rozhodnutím straty zamestnania alebo nejakého pokazania si vôbec nejakých kontaktov alebo niečo podobného. Raz sa nás môžu naše deti spýtať, prečo sme mlčali, keď bolo tak treba podvihnúť svoj hlas. A myslím, že by sme chceli našim deťom mať pre nich pripravenú dobrú, nie zahambujúcu odpoveď. Ďakujem všetkým piatým doterajším laureátom za to, čo ste urobili, aj za to, že vlastne na tie ďalšie akcie chodíte, lebo myslím si, že je to veľmi dobré pre tých ďalších, ktorí po vás dostávajú tie ceny. Takže ja som rád, že vás môžem osobne spoznať.